Vladyka Jonáš, srdečne vás vítam v mene svojom, ale aj v mene veriacich obce Olšavica. Prišli ste do rodnej obce, aby ste slávili svätú božskú liturgiu, takú primičnú, ako je zvykom privítať vzácnych hostí chlebom a soľou, aj my vás takto vítame. Buďte vítaní v rodnej obci. Sláva Isusu Kristu. Vážený vladyka Jonáš, dovolte mi, aby som vás privítal v mene svojom, v mene občanov tejto obce a poďakoval vám za to, že jednu z prvých ciest po vašej vysviacke ste si zvolili k nám, do našej obce a do vašej rodnej obce. Sláva Isusu Kristu. Nech ťa žehná Pán zo Siona, aby si videl šťastie Jeruzalema po všetky dni svojho života, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech je požehnané Pánovo meno od teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno od teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno od teraz až na veky. Panenská Bohorodička, nádej kresťanov, ujmi sa, chráňa, zachovaj v Teba dúfajúcich. Nositeľ Boha si meho, príď a vezmi v náruč Krista, zrodeného z najsvätejšej Panny Márie. Pozerajme, veriaci, na predpis starého zákona, aby každý prvorodený bol zasvetený Bohu, ako na predobraz. Tým oslavujeme prvorodené slovo večného Otca, Syna, ktorý sa narodil z matky, čo muža nepoznala. Duchu Sviatoj, snídať na ťa. Duchu Sviatoj, snídať na ťa. I sila vašňavo, i sila vašňavo, osiniť ťa. I sila vašňavo, i sila vašňavo, osiniť
vinit ťa. Duhu Sviatej, snídet na ťa. Duhu Sviatej, snídet na ťa. I sila vešňaho, i sila vešňaho, osinit ťa. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Duša ti zaplesá v tvojom Bohu, pretože ťa zaodial rúchom spásy, plášťom radosti ťa zálil, ako ženícha ozdobil ťa vencom, ako nevestu okrášlil ťa skvostmi, lebo je Boh milostivý, ktorému patrí sláva teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Požehnaný Boh, čo vylieva svoju milosť na svojich veľkňazov, je to sťa vzácny olej na hlave, čo steka na bradu, na Áronovú bradu, čo steka na okraji rúcha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Požehnaný Boh ťa silou opásal a tvoju cestu urobil nepoškvrnenou, tvojim nohám dal rýchlosť jelenia a postavil ťa na výšinu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Tvoja pravica, Pane, čo vynikáš mocou, tvoja pravica, Pane, nepriateľa zasiahla, svojou nesmiernou vznešenosťou zničil si svojich protivníkov, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Ruky Pánove ťa utvorili a stvárnili, dá ti chápavosť a osvojíš si jeho náuku, teraz i vždycky na veky vekov. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Najmocnejší, pripáš si meč na bedrá, svoju velebu a dôstojnosť. Vo svojej dôstojnosti šťastne vytiahni, nasadni na voz a bojuj za pravdu, lásku a spravodlivosť. Nech ťa tvoja pravica učí konať úžasné skutky v každom čase, teraz i vždycky na veky vekov. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Páne, tvoji veľkňazi nech sa odejú do spravodlivosti a tvoji svety nech plesajú, teraz i vždycky na veky vekov. Amen.
Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Hľa obraz Božieho Syna, ktorý zanecha na horách 99 oviec a ide hľadať jedinu stratenú. A keď ju nájde, vezme ju na svoje ramena, prinesie k svojmu otcovi a do svojho ovčinca, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Srdce čisté nech stvorí v tebe Boh a v tvojom vnútri nech obnoví ducha pevného, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Tvoje srdce nech prekypuje krásnymi slovami a svoje verše venuješ kráľovi, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. To chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, hovorí Pán, vezme svoj kríž a nasleduje ma, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Slávou a cťou si ho ovenčil, Bože, a z vyvýšenej skaly si mu na hlavu položil veniec. Ozdobuješ ho velebou a nádherou, požehnávaš ho po všetky dni, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech tak svieti Tvoje svetlo pred ľuďmi, aby videli Tvoje dobré skutky a oslavovali nášho Otca, ktorý je na nebesiach, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Господи, Господи, призри с небеса и вищ, и посети виноград цей, и соверши ї, еже насади десница Твоя, Господи, буде рука Твоя на сына человеческа, еже укрепил еси себе. Panie, Panie, zhľadni z neba, pozri sa, navštív túto vinicu a ochráň ju, veď ju vysadila Tvoja pravica, Pane, nech je Tvoja ruka nad synom človeka, ktorého si Ty vyvolil. Господи, Господи, призри с небеса и вищ, и посети виноград цей, и соверши еже наседи десница Твоя, Господи, буде рука Твоя на сына человеческа, его же укрепил еси себе. Pane, Pane, zhliadni z neba, pozri sa, navštív túto vinicu a ochráň ju, veď ju vysadila Tvoja pravica, Pane, nech je Tvoja ruka nad synom človeka, ktorého si Ty vyvolil.
Kráľu nebeský, utešiteľu, duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobrá, darca života, príď a prebývaj v nás, očísť nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše. Sláva na vysostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobre vôle. Sláva na vysostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobre vôle. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú hlasovať Tvoju slávu. Nadišiel čas konať, Pánovi, Vladyka, požehnaj. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, na veky vekov. Pomodli sa za nás, Vladyka. Nech Pán sprevádza vaše kroky. Spomeň si na nás, Vladyka. Pán Boh, nech na vás ustavične pamätá vo svojom kráľovstve, teraz i vždycky, na veky vekov. Požehnaj, Vladyka. Požehnané kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj shora, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša, za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za túto obeť, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druha aj celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklon a Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Dobroreč, duša moja Pánovi, a celé moje vnútro, jeho menu svetému, požehnaný si, Pane, ako je zjavený východ od západu, tak vzdialuje od nás našu nepravosť. Požehnaný si, Pane, dobrorečte Pánovi, všetky jeho diela, všade, kde on panuje, dobroreč duša moja Pánovi. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa.
Zastaň sa, spás nás, zmiluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu Vladkyňu našu Bohorodičku Mariu, vždy Pannu, i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Ty vládneš a Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Chváľ duša moja Pána, celý život chcem chváliť Pána, svojmu Bohu spievať, kým len budem žiť. Nespoliehajte sa na kniežatá, ani na ľudí vôbec, oni pomôcť nemôžu. Pán bude kráľovať na veky, tvoj Boh Sion, z pokolenia na pokolenie. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Jednorodený Synu i Božie slovo, nesmrteľný a predsa si pre našu spásu prijal telo. Zo svätej Bohorodičky a vždy Panny Márie, a bez zmeny svojho posla stal si sa človekom. Ty si pretrpel, Kriste Bože, smrť si smrťou premohol, ako jeden vo svätej Trojici, sláve rovný s Otcom i so Svätým Duchom spás nás. Znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spás nás, zmiluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu Vladkyňu našu Bohorodičku Mariu, vždy Pannu, i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druha i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom a my vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažený, chudobný v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blažený, plačúci, lebo oni budú potešení.
Kriste, práve svetlo, ktoré osvecuje a posvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet. Ukáž nám svetlo svojej tváre ako znamenie, aby sme v ňom kráčajúc uzreli svetlo Tvojej neprístupnej slávy. Riaď naše kroky na cestu Tvojich prikázaní. Prosby Tvojej prečistej Matky, Kriste Bože náš, spás nás. Sa nebesa, plesaje zem, lebo svojou pravicou Pán urobil veľký čin, svojou smrťou premohol smrť a stal sa prvorodeným z mŕtvych, vyslobodil nás útrop pekiel a svetu preukázal veľké milosrdenstvo. Raduje sa milosti plná Bohorodička Pána, lebo z Teba vzišlo slnko pravdy, Kristus Boh náš. On je svetlo tých, čo prebývajú v temnotách. Veseľ sa aj ty, starec spravodlivý, lebo si mal v náručí Spasiteľa našich duší, toho, čo nám daroval vzkriesenie. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Kriste, Bože, svojím narodením si posvetil život Páni a požehnal si ruky Simeona, ako mu Boh prisľúbil, aj nám si daroval spásu. Udeľ pokoj rozvadenému ľudstvu, posilňuj svoju nevestku cirkev. Ty si najlepší priateľ ľudí, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Až vo svojej slave zostúpíš na zem, Bože, všetko sa bude hrôz otriasť pred Tvojou velebnosťou. Ohnívá rieka potečie okolo Tvojho trónu
Pán otvorí knihu života a vyjaví všetky tajomstvá. Spravodlivý sudca, zachráň ma pred neuhasínajúcim ohňom a udeľ mi miesto po svojej pravici. Lebo Ty si svätý Bože náš a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky. Na veky vekov. Amen. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluje sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluje sa nad nami. Slávu Kristovi nášmu Bohu. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý nesmrteľný, zmiluje sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluje sa nad nami. Vnímajme. Pokoj všetkým. Premúdrosť vnímajme. Velebí moja duša Pána a môj duja sa Bohu mojom Spasiteľovi. Bohu mojom Spasiteľovi. Lebo sliadol na poníženosť svojej služobnice, hľa od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Velebí moja duša Pána a môj duja sa Bohu mojom Spasiteľovi. Bohu mojom Spasiteľovi. Velebí moja duša Pána A môj duch ja sa Bohu mojom Spasiteľovi. Bohu mojom Spasiteľovi. Premúdrosť. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Vnímajme. Bratia, teraz je nám spása bližšie ako vtedy, keď sme uverili. Noc pokročila, deň sa priblížil. Zhoďme teda skutky tmy a oblečme sa do výzbroje svetla. Žime počesne ako vodne, nie v hýrení a v opilstve, nie v smilstve a necudnosti, nie v svároch a žiarlivosti, ale oblečte si Pána Ježiša Krista a o telo sa nestarajte podľa jeho žiadostí. Slabého vo viere sa ujmite, ale nehádajte sa o názoroch. Niekto verí, že môže jesť všetko, slabý je iba zeleninu. Ten, kto je, nech nepohrda tým, kto nie je, a kto nie je, nech nesúdi toho, kto je, lebo Boh ho prijal. Kto si ty, že súdiš cudzieho sluhu? On stojí alebo padá svojmu Pánovi, ale bude stáť, lebo Boh má moc podržať ho. Pokoj všetkým. Premúdrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja.
Čuj, dcera, pozoruj a nakloň svoj sluch. O tvoju priazeň sa budú uchádzať veľmoži národa. Požehnaj, Vladyka, ohlasovateľa blahozvesti svätého apoštola evanjelistu Matúša. Na prosby svätého slávneho všechválneho apoštola evanjelistu Matúša, nech ti Boh dá reč veľkej sily pri ohlasovaní, aby sa naplnilo evanjelium jeho milovaného syna, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Premudrosť. Pozorne počúvajme sväté evanjelie. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. Pán povedal, až príde Syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci svätí anjeli, zasadne na trón svojej slávy. Vtedy sa pred ním zhromaždia všetky národy a on oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeľuje ovce od capov. Ovce si postaví správa a capov zľava. Potom kráľ povie tým, čo budú po jeho pravici: poďte požehnaní môjho Otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je pre vás pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť, bol som smedný a dali ste mi piť, bol som pocestný a pritúlili ste ma, bol som nahý a priodeli ste ma, bol som chorý a navštívili ste ma, bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Vtedy mu spravodliví povedia: Páne, a kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kedy sme ťa videli ako pocestného a pritúlili sme ťa, alebo nahého a priodeli sme ťa? Kedy sme ťa videli chorého alebo vo väzení a prišli sme k tebe? Kráľ im odpovie: veru hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Potom povie aj tým, čo budú zľava: odíďte odo mňa, zlorečení, do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anjelom. Lebo som bol hladný a nedali ste mi jesť, bol som smedný a nedali ste mi piť, bol som pocestný a nepritulili ste ma, bol som nahý a nepriodeli ste ma, bol som chorý a vo väzení a nenavštívili ste ma. Vtedy mu aj oni povedia: Páne, a kedy sme ťa videli hladného, alebo smedného, alebo pocestného, alebo nahého, alebo chorého, alebo vo väzení, a neposlúžili sme ti? Vtedy im on odpovie: veru hovorím vám, čokoľvek ste neurobili jednému z týchto najmenších, ani mne ste to neurobili. A pôjdu títo do večného trápenia, kým spravodliví do večného života. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Mnohaja lita. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Sláva Isusu Christu. Drahí ctihodní otcovia, drahí bratia a sestry, milí rodáci, sa hovorí v Evanjeliu, že proroka neveľmi ľúbia v svojom rodnom meste. Toto povedal Kristus. Nemôže byť prorokom ten, ktorý prichádza medzi svojich, pretože aj o Ježišovi Kristovi povedali: ho poznáme,
jeho rodičov poznáme, čo on nám chce povedať. Ale dnes prichádzam tu na, ako ste všetci aj videli, aj vnímali, ako jeden z vás, keď som tu sedel na začiatku liturgie, spolu s vami som sa obliekal, aby sme spoločne, všetci spolu aj s kňazmi, ako jedna rodina, prišli k Bohu, do Pričistej Matky, ktorá tu je už od dávna v tomto oltári. A prišiel som kvôli čomu? Prišiel som, aby som Bohu ďakoval, Boha oslávil, Boha blahoslovil, alebo Boha žehnal. Ako to aj hovorí slovenské slovo, žehnať. A práve toto slovo je veľmi také zaujímavé aj v dnešnom evanjeliu, pretože Pán Ježiš hovorí, poďte ku mne všetci, požehnaní, lebo som vám pristal čosi veľmi také, čo ste v živote nepočuli, čo vaše oči nemohli nikdy vidieť a vaše srdce ešte nepoznalo. Poďte ku mne všetci požehnaní. A potom pokračuje ďalej, lebo keď som bol hladný, ste ma nasýtili, keď som bol smedný, ste ma napojili, keď som bol nahý, odiali ste ma, obliekli ste ma, keď som bol vo väzení, navštívili ste ma, keď som bol pocestný, pritúlili ste ma. Ja sa chcem dnes trocha tak zamyslieť aj spolu s vami, čo to znamená. A títo sa pýtajú v evanjeliu, a kedy sme ťa videli? Kedy si bol hladný? Kedy si bol smedný? Kedy si bol nahý? Kedy si bol vo väzení, aby sme ti toto všetko urobili? A Pán Ježiš odpoveda veľmi pekne. Čokoľvek ste urobili jednému z týchto maličkých, mne ste urobili. Ako sa dá vidieť prítomnosť Krista v tých najmenších, alebo v blížnych, v každom jednom z vás? Ako môžeme vidieť Krista? Pozrite sa napravo, koho máte. Naľavo. Ako sa dá vidieť Krista v týchto ľuďoch? Za sebou, pred sebou. Poznáme sa v dedine aj v Brutovci, aj v Repášoch, v Toriskách, v Tichom potoku. Poznáme sa všetci. Ako sa dá vidieť Krista? V manželke, v manželovi? V duši každého človeka, to mi hovoria. Ježiš hovorí, príďte ku mne všetci požehnaní. To slovo možno nie tak veľmi rozumieme, požehnaní. Lebo keď hovoríme slovo žehnať, požehnávať, tak vidíme iba gesto kňaza, ktorý robí nad nami kríž. Alebo naše gesto, keď my sa žehnáme. A staroslovenské slovo je oveľa hĺbšie, lebo hovorí, príďte ku mne všetci blahoslavení. Blahoslavení. Grécke evlogos. Tí, ktorí dobre slovo viete rozprávať. Blahosloviť. A je taký jeden veľmi zaujímavý, taký veľmi sympatický poet ukrajinský, volá sa Skovoroda. A on hovorí jednu takú veľmi zvláštnu vec, alebo takú veľmi zaujímavú vec, že Boh stvoril človeka kvôli čomu? Aby blaho alebo dobro myslel, aby dobro mal v srdci, aby dobro slovil, aby dobre slova hovoril, aby dobro počúval, aby dobro robil, aby dobro teda blahoslovil. Tak sme stvorení. Aby dobro naplnilo každý jeden náš út. Naše oči, naše túžby, našu myseľ, naše priania, naše ruky, naše slova, naše uši, naše oči. Vtedy sa nám trocha možno ináč otvára aj to dnešné evanjelium, kedy hovorí Kristus, poďte ku mne všetci, ktorí ste poženaní, lebo poďte ku mne všetci, ktorí dobro vidíte, dobro myslíte, dobro počúvate, dobro hovoríte, dobro robíte, dobro prijímate,
dobré slova hovoríte, viete, jak sa nám to otvára. Lebo kto môže vidieť Krista naozaj v blížnom? Iba ten, kto má dobrú myseľ. Kto má dobré túžby. Ten, kto dobro hovorí, mu vychádza dobro z jeho úst. Ten, kto v spleti tých všetkých, čo sa rozpráva, počúva iba to, čo je dobré. Prepúšťa do svojich uší. A v zmetku tých rôznych myšlienok zo svojho srdca vyťahuje iba toto, čo je dobré. Takýto človek nemá problém vidieť nahého, hladného, smedného, vo väzení zatvoreného, chorého. A práve dnes Pán Ježiš toto volá. Takýmto spôsobom sa k nám obracia. Ja som dnes prišiel a verím, že aj my všetci sme tu, aby naozaj som dobro slovil. Aby som blahoslovil, aby som dobre, to všetko, čo mi Boh dal, nie iba v mojom živote, ale toto všetko, čo Boh dal dobre dnes, alebo dnes to môžeme vidieť, čo Boh dal dobre v každom jednom z nás, z vás, v tejto dedine, v tejto doline, aby dnes som naozaj z hĺbky svojho srdca s tým, čo sa mi stalo, že ma vybrali za biskupa, metropolitu, aby som spolu s vami, ako jeden z vás, naozaj tu pred Božou tvárou Boha blahoslovil, Boha žehnal, dobro jemu hovoril. Pane, ďakujem ti, že tu môžem byť aj spolu s mojimi rodákmi. Ďakujem ti za všetky tie dobrodenia, ktoré som mohol obdržať, lebo iba tvojou milosťou som tým, kto som. A keď som si na to spomínal, prichádza aj tu za ten týždeň už mojej biskupskej služby, tak som si spomenul na nášho kňaza, otca Mašleja. Viete, čo mi jeden pamätník z našich pár rokov tomu naspäť, ja som to nikdy nevedel, čo mi povedala jedna žena, ktorá si ho pamätala ešte ako dieťa, mi povedala jednu takú vec. Že Olšavičani v 20. a 30. rokoch veľmi preklínali. Nenávideli. Potom, ako by som to povedal, jednoducho v dedine bolo veľmi hrešenia, veľmi veľa preklínania. A otec Mašlej, čo urobil? Naučil ľudí, aby nekliali. Aby menej preklínali. Aby menej hrešili. Aby menej nenávideli. A viete, v čom sa to odzrkadľuje? Odzrkadľuje sa to v tom, že keď menej začali preklínať, my si to už nepamätáme, ani tí najstarší. Lebo už sme 3. či 4. generácia po 20. roku. Ale možno vaše babky rozprávali ešte. Viete, v čom sa to odzrkadlilo, že ľudia menej začali preklínať? Menej zlo hovoriť? Menej nenávidieť? Kedy začali prijímať do dediny počas vojny Židov. Lebo ako sa dá dobro urobiť človeku, keby mal v srdci zlo? Ako sa dá prijať úplného cudzinca inej viery do svojho domu, keby ten človek len zle rozmýšľal? Ja som si dnes uvedomil, aj včera, že to bol taký, povedzme, plod toho, že ľudia začali dobre uvažovať, dobre rozmýšľať, dobre počúvať, dobre vidieť, dobro hovoriť, aj dobro robiť. Preto mohli nasýtiť hladných, ktorí utekali, preto ich mohli prichyliť do svojich domovov, preto ich mohli zaodiať do svojich odevov, preto oni mohli byť časťou rodiny, ktoré tu boli v Olšavici, kvôli tomuto. Že vybrali tú dobrú čiastku, lepšiu čiastku. Poďte požehnaní, poďte blahoslovení. Dám vám veci, ktoré ste nevideli, hovorí Kristus. A ja som hrdý na to, ale teda súčasne aj taký s bázňou tu nastojím pred tým, že
možno aj moje kňazstvo, aj toto, že dneska tu stojím pred vami ako biskup, možno to je tá milosť, ktorú Olšavičania, nielen Olšavičania, u Boha vyprosili práve cez toto, že vedeli prijať cudzích ľudí. Vedeli ich schovať. Urobili ich časťou svojich rodín. A takýmto spôsobom teda do centra svojho života postavili čosi dobré. Odchýlili sa od toho, aby zle rozmýšľali, zle počúvali, zle hovorili, zlo mali v srdci, zlo videli, zlo mali na svojich ústach, na svojom jazyku. Odchýlili sa od toho a prešli na dobrú stranu. A možno aj toto, že sme tu dnes, je práve plodom tohoto blahoslovenia, blahodárenia, blahovidenia, blahoslúchania, blahohvárenia, blahorozmýšľania. Jak málo stačí. Jak málo stačí. Lebo stále máme na výber. A Pán Ježiš potom hovorí to horšie, že choďte preč odo mňa, tí, ktorí ste prekliatí. Ale ja by som chcel byť dnes naozaj spolu s vami, aj spolu s otcami duchovnými, ktorí tu prišli, aj spolu s vami všetkými, ktorí ste tu dnes. Naozaj sme našli ten kútik v našom srdci toho dobra, ktoré Boh nám dal. A nie iba našli, ale by sme ho pestovali a potom ohliadnúť sa napravo a naľavo, aby každý jeden z nás prichádzajú do svojich rodín, do našich rodín a prichádzajú do práce, aby každý jeden z nás, majúc výber, vybral dobro rozmýšľať, dobro vidieť, dobro počúvať, dobro hovoriť, lebo takýmto spôsobom vyberáme svoj údel, svoju budúcnosť. Nech Pán naozaj dnes spolu s nami, ktorý tu je prítomný, pred tvárou aj prečistej Bohorodičky tu na výkone, ktorá je tu prítomná už niekoľko storočí, naozaj nech nám dá práve tú silu robiť toto, čo robili naši predkovia. Nič iné. Lebo možno aj tým je možno zvláštna Olšavica, že tu sú už tretí biskup. Nevieme, čo bolo pred 300 rokami. Ale podľa mňa do toho sme pozvaní. Nie, že by sme boli niečím výnimoční. Bože, chráň. Ale možno, že máme takú milosť od Boha, ako si otvoriť svoje srdce na čosi dobré. Lebo aj kvôli tomu možno Gojdič tu chodil. Aj kvôli tomu sa tu vychovával Hopko v tejto dedine, blažený, blahoslavený. Lebo tu čosi bolo dobre. A možno našou takou úlohou je pokračovať tú štafetu. Namiesto toho, aby zle hovoriť, vybrať dobré slovo. Namiesto toho, aby zle pomyslieť o komsi, vybrať dobrú myšlienku o ňom. Namiesto toho, aby iba zlo počúvať a potom ho rozširovať, urobiť stop a prijímať iba dobrú, čo sa dobre rozpráva. Túto vládu máme. Každý jeden z nás. A ja si tak dnes prajem, aj teda Bohu ďakujem, Boha blahoslovím, Boha žehnám a prosím zároveň, a dúfam, že ste na mojej strane, že sme v tomto spolu, aby naozaj cez život každého jedného z nás ako si trocha viacej dobra sa ešte rozšírilo aj v tejto doline, aj tam, skade ste prišli všetci, lebo do toho sme pozvaní. Blíži sa pôst a do toho sme pozvaní. A Pán Ježiš toto slovo dnes obráca ku každému jednému z vás. Poď ku mne, blahoslovený, lebo si blaho dobro hľadal a dobro našiel. Sláva Isusu Christu. Sláva Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle volajme. Pane, zmiluj sa.
Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa a metropolitu Jonáša, za slúžiacich a poslujúcich v tomto svetom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov v Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Vereci, modlíme sa za tých, čo sa pripravujú na krst. Nech sa Pán nad nimi zmiluje. Pane, zmiluj sa. Nech ich vyučí v slove pravdy. Pane, zmiluj sa. Nech im otvorí evanjelium spravodlivosti. Pane, zmiluj sa. Nech ich pripojí k svojej svätej všeobecnej apoštolskej cirkvi. Pane, zmiluj sa. Spasi ich, zmiluj sa nad nimi, ujmi sa ich a zachovaj ich, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Nechaj oni s nami oslavujú Tvoje preslávne a vznešené meno, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. My, verci, znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Premúdrosť. Aby sme pod ústavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. My cherubino tajomne, predstavujeme. Cherubino tajomne predstavujeme. Bože, Tvoje spasy sú zelené, spasiteľ Bože, Tvoje samé, tak zložte milosť pre Svätého Ducha. Požehnaj túto vodu na posilnenie všetkého Tvojho ľudu, lebo si požehnaný na veky vekov. Amen. Teraz všetkým
svetské starosti. Odložme teraz všetky svetské. Odložme teraz všetky svetské starosti. Odložme teraz všetky svetské starosti. Odložme svetské starosti. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomenie na nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka rímskeho pápeža, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných zakladateľov a dobrodincov tohto svätého chrámu i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Veď máme prijať kráľa všetkých, ktorého anielské zbory neviditeľne nesú sláve. Halleluja, halleluja, Nech sa Tvoj archierejstvo rozsvietí, Pán Boh, v svojom kráľovstve. Duch Svätý zostupí na Teba možnejšieho ťa zatvorí. Spomeň nás, Vladyka. Amen. Mnoha jalita, jalita. Vykonajme našu modlitbu k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za predložené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za vyslobodenie zo všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Štedrosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. Milujme sa navzájom, aby sme domyselne vyznávali. Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jednopodstatnú a nedeliteľnú. Dvere pre múdrosť vnímajme. Verím jedného Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i jedného Pána Ježíša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého Boha, Boha pravého, spojeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie
podľa svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvo nebude konca. I v Ducha Svätého Pána oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna. Jemu sa zároveň stáva tá istá poklona sláva, ako Otcovi a Synovi, on hovoril ústami prorokov. Jednu svätú všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Stojme dôstojne a v bázni, pozorne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sväté vďaky vzdávanie. Milosť pokoja, žertvu chvály. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha, nech je s vami všetkými. I s tvojim duchom. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi. Víťaznú pieseň spievajú, prespevujú, jasajú a volajú. Svätý, svätý, svätý Pán zástupov, Pane sú nebesia i zem, Tvoje je slávy. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Píte z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Tvoje z tvojho tebe prinášame za všetkých a pre všetko. Ospevujeme ťa, velebujeme ťa, ďakujeme ti, Pane, a prosíme ťa, Bože náš, prosíme ťa, prosíme ťa, prosíme
osobitne Ti prinášame túto duchovnú službu za presvetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku, a vždy Panu Máriu. Pane nebeská Bohorodička, nádeje kresťanov, ujmi sa, chráňa, zachovaj v Teba dúfajúci. Nositeľ Boha Simeo, príď a vezmi v náruč Krista, zrodeného z Najsvätejšej Panny Márie. Pozerajme, veriaci, na predpis starého zákona, a my každý prvorodený bol zasvetený Bohu, ako na predobraz. Tým oslavujeme prvorodené slovo večného Otca, Syna, ktorý sa narodil z matky, čo moža nepoznala. Predovšetkým sa, Pane, rozpomena nášho svätého otca, veľkňaza Všeobecnej cirkvi Františka Rímskeho pápeža, na nášho najosvietenejšieho otca, arcibiskupa metropolitu Jonáša, a zachovaj ich pre svoje sväté cirkvi, pokoj plnom zdraví statočných, nepomnojne života správne ohlasujú slovo Tvojej pravdy. Dožič nám jednými ústami, jedným srdcom oslavovať a ospevovať Tvoje znešené a veľkolepé meno, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Milosť veľkého Boha a Spasiteľa nášho Ježiša Krista, nech je s vami všetkými. Pri spomienke na všetkých svätých znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Za predložené a posvätené vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Nech ich náš milujúci Boh príjme na svoj svätý nebeský vznešený žrtevník ako ľubeznú duchovnú vojňu a nech nám zošle svoju milosť a dar Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Za oslobodenie všetko nášho zármutku, hneva, núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluje sa. Zastaň sa, spás nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluje sa. Celý deň prežiť v dokonalosti, svatosti, pokoje bez hriechu, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aniela pokoja, vernosť, prevodca, ochrancu našej duši, tela, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Odpustenie, oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Dobro, užitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Pokojné kresťanské dovršenia nášho života, bez bolesti, zanbenia, dobro odpäť na prístom Kristovom súde, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Vyprosiať si jednotovo viera, spoločenstvo Svätého Ducha, sami seba, druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane.
I spodobí nás, Vladyko, s odrznoveným neosужденностmi Ty prezevati, Tebe nebesného Boha Otca, i hlaholati. Oče náš, iže jesi na nebesi, da sviaticia imia Tvoje, da príde carstvíje Tvoje, da bude vôľa Tvoja, jako na nebesi i na zemi. Chlieb náš nasущный дашь нам днес, и остави нам долги наша, яко же им оставляем должником нашим, и не поведи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Мир всім. И духові Твоєму. Склоньте си глави пред Паном. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Vnímajme. Svete svetým. Jediný je svätý, iba jeden je Pán, Ježíš Kristus. Na slávu Boha Otca. Amen. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov, a ja som prvý z nich. Príjmi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri. Veď ja nezradím tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám bosk ako Judáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očist moje hriechy, zmiluj sa nado mnou. Mnoho ráz som zhrešil, Pane, odpusť mi. Chváľte Pána z nebies, Pána z nebies. Chváľte Pána z nebies, Pána z nebies. Chváľte ho na výsostiach. Halleluja. S Božou bázňou a s vierou pristúpte. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo, Boh je Pán a zjavil sa nám. Kristovo telo príjme, Pána priam.
príjme chlieb života a krv svetu. Ňou svoje hriechy zmyje, Boh darca života je tu. Ňou svoje hriechy zmyje, Boh darca života je tu. Chválim ťa, vládca z neba, vzdávam ti úprimné vďaky. Daj si pozýva teba, zvlášť keď má hlavný hriech ťažký. Daj si pozýva teba, zvlášť keď má hlavný hriech ťažký. Spasiteľ, vládca svätý, vypočuj modlitbu moju. Zmiň rieky môžeš len ty, chráň ma od zlého bolu. Zmiň rieky môžeš len ty, chráň ma od zlého bolu. Nech sa ti vzdáva úcta i sláva, tajomstvo lásky utajené. Vo svetle jary, tu na oltári, dáliku zlato vystavené. Vo svetle jary, tu na oltári, dáliku zlato vystavené. Hľa svetostánku, ku bohostánku, vtelený Boží syn prebýva. Stvoriteľ večný, Boh nekonečný, pod vidom chleba sa ukrýva. Stvoriteľ večný, Boh nekonečný, pod vidom chleba sa ukrýva. Nebeská manna, je telo Pána, krv jeho praví, života zdroj. S vierou sa korím a hovorím, oci ma klame, uvidí zrak môj. S vierou
keď duša pôjde do večnosti. Telo krva Tvoja, posila moja, je cesta k večnej blaženosti. Telo krva Tvoja, posila moja, je cesta k večnej blaženosti. Spasiteľ náš premilý, sláva vďaka Ti, že si s nami v sviatosti, vo dne i v noci, že si s nami v sviatosti, vo dne i v noci. Prosíme, zostaň u nás, priateľ veľkňaz náš, neopusť nás v živote, ani v smrti čas. Neopusť nás v živote, ani v smrti čas. Pokrm duši a nápoj, lekár nemocný, priprav duše nám nápoj, chvíľach úzkostný, priprav duše nám nápoj, chvíľach úzkostný. Srdce moje lásko žiari, keď Ježiša prijať má. Otvorili sa nebesa, prichádza Boh ku mne sám. Prídi, čakám Teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len Tebe chcem žiť, čistý život anielský. Prídi, čakám Teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len Tebe chcem žiť, čistý život anielský. Spasi Bože ľudej Tvojich, blahoslovi dostojanie Tvoje. Na mnohoja lita, Vладыко, виником святистиной, прияхом Духа Небесного, Духом веру истинную, нераздельной Тройci поклоняемся, та по нас спасла есть. Всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да исполнятся уста наша, хваления Твоего, хваления Твоего, Твоего, Господи, яко напоем славу Твою, яко сподобия есни, яко сподобия есни, сподобил еси нас, причастник Ты святым Твоим, Божественным, бессмертным и животворящим тайнам, соблюди нас, Боже, во Твоей
sme prijali Božie sveté, prečisté, nesmrteľné, nebeské, životodárne a úžasné Kristové tajomstvá, dôstojne a vďačne vzývajme Pána. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Vy, prosiaci celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoji a bez riechu, sami seba, druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Veď Ty si naše posvetenie a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoji sa rozíďme. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Páne, Ty žehnáš tým, čo Ti dobrorečia a posvecuješ tých, čo dúfajú Teba. Spás svoj ľud a ženaj svoje dedičstvo. Ochraňuj plnosť Tvojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krasu Tvojho domu. Oslavi svoju boskou mocovaniu, púšťaj nás Teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od Teba, Otca svetiel. Tebe vzdávame slávu, vďaku a poklonu Otcu i Synu i Svetému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Nech je požehnané Pánovo meno, od teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, od teraz až na veky. Nech je požehnané Pánovo meno, od teraz až na veky. Požehnanie Pánovo nech je na vás jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Sláva Tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Vladyka požehnaj. Kristus, ktorý stal z mŕtvych, náš pravý Boh na prosby svojej prečistej Matky, svätých slávnych všechválnych apoštolov, nášho otca svätého Jána Zlatoústeho, konštantinopolského arcibiskupa, i vo svätého otca nášho Mikuláša Mirlikijského čudotvorcu, ktorého je tento svätý chrám, i na nášho otca Izidora Pelosujúckého, ktorého dnes si pripomíname, i blahoslavených hieromučeníkov Pavla, Vasilia i Metóda a všetkých svätých, nech sa aj nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Udele, Pane, Svätému Otcovi veľkňazovi Všeobecnej cirkvi Františkovi Rímskemu pápežovi mnoho rokov. Vladyka Jonáš, veľmi pekne vám ďakujeme za
krásny príhovor, že ste prišli do našej obce, pretože ja si myslím, že raz sa každý vráca skadiaľ vyšiel. Nech vám Matka Božia pomáha v každom jednom kroku, nech vás chráni od všetkého zlého. Ako ste mi povedali, že treba sa modliť pred Olšavskou Pannou Máriou. Nech vám Boh dá veľa tej trpezlivosti, lásky, pokoja a veľa sily. Veľká vďaka vám patrí za všetko. Príjmite od nás na znak vďaky tieto kvety. Nášmu najosvetenejšiemu otcovi arcibiskupovi a metropolitovi Jonášovi udeľ, Pane, mnoho rokov. Mnoho rokov, šťastných rokov, nech sa náš Pán daruje nám pokoj, zdravie, Vladyka Jonáš, v mene všetkých veriacich grécko-katolíkov nášho popradského protopresbyterátu sa s vami tešíme a chceme vám darovať biskupské rúcho, ktoré už máte teda, biele, paschálne, nech vám stále pripomína tú krásu Kristovho vzkriesenia, aby ste ju ohlasovali aj medzi Božím ľudom. Keď sa Boh prihovoril Mojžišovi, prihovoril sa z ohnivého kríka, hovorí mu, zobuj si sandále, lebo zem, na ktorej stojí, že zem sveta. My tu dnes sme síce všetci obutí, ale verím, že sme vnútri bosí pred Bohom a verím, že aj táto pôda je pre vás zvlášť sveta, kde sa Boh k vám prihováral, kde vás formoval a viedol z tohto chrámu cez kňazov, cez Božie slovo. Sme radi, že sme mohli byť pritom pri vašej primičnej archierejskej svätej liturgii a vyprosujeme vám všetko dobré, veľa Božích milostí, zdravia, Božieho požehnania a aby ste cítili stále blízkosť tej, ku ktorej sa rád obraciate, Matky Božej. Sláva Isusu Christu. S veľkou radosťou sme v októbri minulého roku prijali správu o vašom vymenovaní pápežom Františkom za nového arcibiskupa Prešovskej archieparchie a metropolitu grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Určite si mnohí z nás spomínajú na vaše časy, kedy ste boli súčasťou našej komunity. Po dlhých rokoch štúdia a učení na Slovensku a v zahraničí, ako aj 20 rokov strávených v kláštore na Ukrajine, ste sa vrátili na Slovensko medzi veriacich grécko-katolíkov, aby ste ich viedli k viere a nábožnosti. Tešíme sa, že takýto významný cirkevný post sa dostal človeku, ako ste vy. Nech vás Boh požehná vo vašej službe a nech vás posilňuje svojou milosťou a múdrosťou. Vážený Vladyka Jonáš, ďakujeme vám za vzácnu návštevu, vyprosujeme vám veľa zdravia, šťastia, spokojnosti na mnohá a bláha lieta. Sláva Isusu Christu. Vladyka, chcem sa ja poďakovať za túto chvíľu nebeskému Otcovi, našej nebeskej mamke, vám, že sme mohli tu byť
A za všetkých Tichopotočanov chcem poďakovať. Poďakovať preto, lebo v tejto chvíli vo vás sa naplňa to slovo písma, keď Ježiš hovorí, neboj sa, maličké stádo, lebo vášmu otcovi sa zapáčilo dať vám kráľovstvo. A to kráľovstvo teraz cítime viac ako predtým a možno potom v tej prítomnosti vás aj nás tu na tomto mieste. Takže ako na vďaku by som chcel od našich vám dať také čisto šteľbaské veci. A potom aj duchovné, aby ste nezabudli na našu nebeskú Matku, ktorá je stále s nami, s vami. Aj kvety, hoci som počul, že radšej na lúke nech sú, ale keď ich posuniete mamkám, jednej alebo druhej, budú rádi. Kristus medzi nami. Pozdravy i blahoželania od ľudu Toryského prinášam. My vám všetkým prajeme hlavne zdravia pevného, že by sme dlhé roky prežili vladakovania vašeho. Hovorí sa, že dobrý sused je niekedy viac ako rodina. Drahý náš vladyka Jonáš, srdečne vás pozdravujem v mene vašich tiež krajanov, veriacich z farnosti Torysky a z Nižných Repáš, ktorí vás tiež majú veľmi radi a majú vás za svojho. Máte tu ľudí známych i blízkych, chodili ste roky do školy, do Nižných Repáš. Do škôlky ste chodili do Olšavice, a vtedy pred tými necelými 50 rokmi pani učiteľka Mária Vasková, ktorá bola v škôlke, a vy ste do tejto škôlky chodili ešte ako Jozef. A teraz táto pani učiteľka je kolegyňa mojej manželky v Toryskách, kde už končí to svoje pôsobenie, a teraz môj malý Jozef chodí tam do tej škôlky. Aj takéto súvislosti mnohé nám Pán Boh dáva ako povzbudenia v našom živote. Príjmite naše srdečné blahoželanie, no toto blahoželanie príjmite k našim modlitbám, ktorými vás sprevádzame už od vášho vymenovania a budeme vás sprevádzať týmito modlitbami aj naďalej, pretože my si môžeme prijať, no Boh je ten, ktorý dokáže dať. Nech vám dáva všetko potrebné, aby ste mohli konať túto službu pre spásu a dobro ľudu, no i pre spásu svoju vlastnú. Príjmite od nás aj dar mantiu, ktorú tiež už máte. Červenú, tú, ktorú ste mali, krásni ste v nej. Tešíme sa, že aj my sme mohli vám takýto dar dať a príjmite teda od nás aj tento dar na mnohaja i blahaja lita. Neviem, čo povedať, a zda iba ďakujú šumni. Všetkým vám i z Vyšovici, z Repáš, z Torysok, z Brutoviec, zo Šteľbacha. Dneska, keď im slúžil tú liturgiu, to perším rádiem sa modlil za našich predkoch i dvoch episkopov, jaké stále už Olšavský, Štefan, Simeon i Manuel Olšavský, i za otca Mašleja, i za všetkých kňazov, jaké stále boli. I za všetkých našich predkov, jaké tu sú pochované na cintoríni. No a zvláštnym spôsobom za všetkých vás, jaké tu s nami dneska ste, bo živý človek to je veľký dar Boží. I chcem isto poďakovať každému jednému z vás, zvlášť za modlitby, že im sa stav a cez mene asi aj celá naša cerkev takou časťou srdca každého jedného z vás.
lebo to asi je také veľmi dôležité, lebo keď ste ma prijali do svojho srdca, to ste prijali nie iba mňa, ale každého jedného z nás. A to je asi také veľmi dôležité. Aj dnes, keď sme tu všetci spolu a Bohu ďakujeme, Boha blahodaríme za to, čo nám dal. Neviem, čo povedať viacej. A zdá iba to, že naozaj tento deň je takým veľkým darom od Boha pre mňa, určite aj pre vás. Chcem poďakovať aj otcovi duchovného za tie prípravy, ktoré tu boli, otcom duchovným, ktorí prišli z celého dekanátu, aj našim susedom z Brutoviec, aj zo Steľbácha, hoci to nie je ten istý dekanát. Potom všetkým, ktorí ste tu na prítomní, všetkým, ktorí ste pripravili tiež aj v kultúrnom dome pohostenie, na ktoré vás srdečne pozývam všetkých. Tam sa naraz všetci nevojdeme, ale postupne tí, ktorí zjedia, už potom môžete vyjsť a znovu iní. Dúfam, že sa ujde na každého, lebo hostina je pripravená, tak bolo by škoda, aby sa to nezjedlo, tak všetkých pozývam naozaj. Ďakujem tým, ktorí varili, aj naozaj najviac ďakujem za vaše modlitby, lebo to je asi taký najväčší dar. Lebo tým ukazujeme, že myslíme na toho druhého a že ho svojím slovom aj sprevádzame. Teda všetkým vám, ktorí ste tu na prítomní, otcom duchovným, s rodinami, všetkým vám prítomným, veriacim tejto farnosti Torísky, Repáše, Brutovce, Pavľány, keď tu kto si je z Vyšných Repáš, z Tichého potoka, všetkým prítomným, všetkým rádom duchovenstva, reholníkom, všetkým našim otcom, bratom i všetkým vám, pravoverní kresťania, udeľ, Pane, na mnohaja i blahaja líta. Živiteľu je nám blahosvita, i si Kristianov mnohaja líta, mnohaja blahaja, mnohaja blahaja líta, mnohaja ešte poprosiť všetky, aby ste neutekali. Zrobíme spoločnú fotografiu tu pred Babincom, takže všetci vychádzajte vonku, dobre? Všetci, jak sme, poobliekaní s kňazmi, s vami veriacimi, sa stretneme tu pred Babincom a zrobíme spoločnú fotografiu. Pre históriu, dobre? Takže nech sa páči. Matičke Kristovej, pieseň zaspievajme, s detinskou dôverou, nej sa utiekajme. Mária, Mária, Matka dobrotivá, buď svojim cniteľom vždycky milostivá. Mária, Mária, Matka dobrotivá, buď svojim cniteľom vždycky milostivá. Kráľovná znešená, zahoja duše rany, bez hriechu počatá, zľutuje sa nad nami. Mária, Mária, Matka dobrotivá, buď svojim cniteľom vždycky milostivá.
milostivá. Ty si najmocnejšia, v nebi prostrednica, naša ochránkyňa, verná pomocnica.